Ahojte, poďte si so mnou zacvičiť 10 minút pre zdravý chrbát. Poďte si sadnúť na predkolenie, predĺžime chrbticu, chytíme si pánvu a začneme podsadzovať pánvu a vysadzovať pánvu. Čiže robíš podsadenie pánvy, kedy sa chrbátik zagulatí, môže aj bradu vtiahnuť dovnútra a potom tak akoby vystrčíš zadok a chrbát sa zakloní. Výdych, keď podsadím a zagulatím, nádych, keď vysadím a predĺžim, zakloním. Nájdem si neutrálnu panvu, neutrálnu predĺženú chrbticu a vytiahnem ruky hore k nebu, nádych a dolu výdych. Budeme vytriasať s výdychom ruky, kľudne si zatvor oči, nádych ruky hore a výdych ruky dolu, vytriasaj, ako by sme do seba chceli striasť čokoľvek nepríjemné, čokoľvek napäté, či už z tela, mysle, emócií, vytras. Výborne. Daj si kolená širšie od seba a natiahni sa do pozície dieťaťa, natiahni si chrbátik, čelo polož na zem alebo na vankúš, ak nedočiahne na zem, zadok čo najbližšie k petám a vnímaj svoj chrbát chvíľku. Plná pozornosť do chrbta. Spodný, stredný, horný chrbát, ako sa má. Potom si podlož pravú ruku popod ľavú, mrkni na mňa, ak potrebuješ a natiahni sa najviac ako vieš, zdvihni ľavú ruku, daj si ju za chrbát najďalej ako vieš a otvor to ľavé rameno trošku dozadu a do strany. Pokojne dýchaj. A poďme urobiť to isté na druhú stranu. Takže vrátim sa späť a ľavá ruka popod pravú. Chvíľku ostanem tu, hľadám ťah okolo ľavej lopatky. A potom pridám pravú ruku za chrbát pokrčenú v lakti, vytvorím tam takú páku a otváram pravé rameno dozadu. Pomalinky sa vrátim naspäť. A teraz ťuknem špičky a sadnem si na päty. Výborne, ruky roztiahnuté prsty a idem robiť mačací chrbát. Nadýchnem sa jemne, predĺžim, zakloním a s výdychom zase podsadím pánvu, zatlačím do rúk a vyhrbím sa ako mačka. Pokračujem ešte 4 krát s tým, že sedím čo najbližšie pri petách. Také nezvyčajné možno. Nádych, zakloním, ramena od uší a výdych, zagulatím, vytlačím tie lopatky do neba. Podstavec po stavci, hej, že od kostrče až po krčnú chrbticu a potom zagulatím od kostrče až po krčné stavce. A ešte raz, výdych, zagulať, vytlač. A pomalinky sa vráť späť, ťukni si špičky a zdvihni sa hore do strechy a poprešlapuj si nohy. Jedna päta k zemi, druhá päta k zemi, jedno koleno pokrčím a potom druhé koleno pokrčím. Zároveň tlačím do rúk, hrudník ťahám k stehnám. Sedacie kosti ťahám do neba. Poprešlapuj aspoň 8 krát. A potom sa natiahni do strechy a prídi kolenami akoby na 4, ale nepolož kolena na zem, sú tesne nad zemou. A zase sa zdvihni do strechy, výdych a ideme. Nádych na 4, kolena nepoložíš na zem, už zapájaš silne brušné svaly a výdych strecha. Super. Silné dlane podporujú silné ramená. Pokračuj na vlne svojho dýchu. Nádych dole a výdych hore. A ešte raz, poď hore, výdych. A uvoľni sa opäť do pozície dieťaťa, ktorá je jedna asi z najpríjemnejších polôch na také instantné uvoľnenie chrbta. Natiahni sa tam, ako ti je príjemné. A ideme trošku posilňovať chrbát. Poďte sa dať na predlaktie. A natiahneme pravú ruku dopredu na prsty a ľavú nohu dozadu na prsty na nohách a budeme zanožovať ľavú nohu 10 krát. Výdych, noha hore, nádych, ťuk na zem. Výdych hore, nádych, ťuk na zem. Priatelia, ale tak, že panva je čo najviac stabilná, chrbát je stabilný a není akoby vyklonený do jednej strany. Je pekne taký vycentrovaný.
Pokračuj si 10. Počítaj si vo svojom tempe, potom si daj jeden mačací chrbát a zopakujeme to isté na druhú stranu. Takže ľavá ruka dopredu, pravá noha dozadu a ideš iba nohu dvíhať, ale všetko ostatné v tele je stabilné, ani ten spodný chrbát mi príliš nepadá. Je fajn, keď tú nohu nedvíham príliš vysoko, hej, stačí fakt trošku od zeme. Výdych zdvihnem, nádych položím. Výdych zdvihnem, nádych položím. Výdych cez ústa. Zapojený stred tela vo výdychu. Potom sa uvoľníme na predlakti, takže budeme robiť krúžky pánvou 4-krát do jedného smeru. Krásne nám to rozvoľní chrbticu. Milujem tento cvik na uvoľnenie spodného chrbta. A potom 4-krát opačným smerom. Výborne. Skús nájsť čo najväčšie a príjemné krúžky. Krásne. A keď máš 4 jedným a druhým smerom, pomalinky prejdi do pozície na predlaktie a pánvu polož na zem. Pevné ramená a s výdychom zdvihni hore pánvu a zapoj brušné svaly, taká polodoska s tým, že sme na kolenách. Zapájame tu pekne celé brucho, ktoré je dôležité pre zdravie chrbta. Keď sa bavíme o zdravom chrbte, nemôžeme sa sústrediť len na chrbát, ale aj na opačnú stranu tela. Brúško podporuje chrbátik. Takže výdych zdvíhaš a nádych položíš. Vo výdychu jemne vtiahni rebrá k panve, zdvihni teraz aj kolená hore do pozície dosky na predlakti, chvíľku drž, dýchaj a drž. Stabilné telo. Ešte vydrž. A pomalinky sa uvoľní do ľahu, na brúško a ruky si daj do strán do takého pravého uhla. Uvoľni špičky na nohách, hrudnú kosť dvihni od zeme a začni zdvíhať predlaktie, celé ruky hore v takom pravom uhle, na výdych hore, na nádych dole. Na výdych hore, na nádych dole. Výborne. Dotiahneme detaily, hlavu ťaháme vpred, špičky nôh ťaháme vzad. Lonovú kosť tlačíme do zeme a jemne máme aktivovaný zadok. Ešte poď. Výdych, keď zdvihneš ruky. Super, natiahni ruky dozadu, zdvihni teraz aj nohy a pod nohami kmitať k sebe a od seba. Na 2 kmity výdych a na 2 kmity nádych. A najviac stabilné telo, ako sa ti pri tom dá. Super. V takomto tempe dýcháš a keď budeš mať aspoň 10 opakovaní, výjdi hore opäť do pozície dieťaťa a opäť sa tu natiahni, kľudne si pohúb zadkom vpravo vľavo. Tak, výborne, otočím sa ku vám. Skúsme držať čo najviac stabilnú panvu v ďalšom cviku, upažíme ruky a natiahneme pravú do úklonu a prejdeme ňou popred kolená, teraz ľavá na druhej strane do úklonu a popred kolená. Výborne. Nádych úklon a výdych ideme dole. Nezabudni stabilná panva, ten pohyb robíš hlavne cez hrudnú chrbticu a ramená. Tak, pokračuj ešte. Nádych v úklone a výdych dolu. Taký fluidný, krúživý pohyb. A ešte poď. Perfektné. A potom si sadni hore, za chrbtom prepleť prsty na rukách, otvor ramená. Tak, trošku pohúb ramenami a potom krkom, bradou jemne do strán, vytiahni ruky hore. A prejdi stredom tela dolu. A ešte jedenkrát, na záver, veľký nádych. A pred srdiečko, výdych. Majte sa pekne.